Minulý týždeň prebiehali v telocvični základnej školy v Záturčí basketbalové boje starších žiakov základných škôl. Na programe totiž bolo ďalšie pokračovanie šnúry školských športových postupových súťaží, v rámci ktorej má svoje čestné miesto aj basketbal. S našou kamerou sme boli na zápolení starších žiakov, no a na druhý deň sa proti sebe postavili, aj keď trošku skromnejšie zastúpené aj ich nežnejšie zástupkyne. No, účasť máme dnes 5 škôl, vlastne starších žiakov. Vzhľadom na to teda, že basketbal je taký jedinečný, že vlastne treba to tam natrénovať a tak ďalej, a tie školy nechcú chodiť len so žiakmi, ktorí vlastne by sa len zúčastnili. Takže dnes by som povedala, že tu máme tých 5 škôl takú tú kvalitu, ktorá si obsadí to od toho prvého po to 5. miesto. Zajtra máme dievčatá základných škôl z pôvodného počtu 6 družstiev nám, ale bohužiaľ zostali len 3 družstva. Sú tam rôzne dôvody, samozrejme nie je to povinné, hoci teda tieto školské športové postupové súťaže sú súčasťou výchovno-vzdelávacieho procesu, ale každý pán riaditeľ, každý pán učiteľ telesnej výchovy si rozhodne, že či teda na tú, ktorú súťaž ide. No, takže zajtra máme 3 družstva dievčenské, a je to Gymnázium Letrycha, je to Základná škola Dubčeková a domáca škola Stodolu. Keď ale ostaneme pri chlapcoch, tam ako už bolo povedané, sa stretli basketbalové špičky našich základných škôl. K tým sa už tradične radí 8-ročné Gymnázium Jozefa Letrycha či Základná škola Alexandra Dubčeka. Ostatná súťaž však ukázala, že postupne sa do popredia dostávajú aj iné školy a konkurencia začína narastať. Dnes sme zažili prekvapenie, lebo bol prvý zápas vylosovaný Gymnázium Letrycha a Dubčeka. Všetci povedali, že je to finále, ale potom nás prekvapila Základná škola Mudroňa, ktorá teda má zatiaľ dobré výsledky, a sme v polovici turnaja, keďže hráme 10 zápasov, tak všetko je otvorené. Hralo sa tradičným systémom každý s každým. Každé z 5 družstiev teda odohralo 5 zápasov, čo v konečnom zúčtovaní znamenalo, že každé počas turnaja odohralo úctyhodných 80 minút. Že je to dosť pre tých chalanov, no ale snáď to vydržia. A opäť sme si všimli, že možno viac ako samotní hráči tie zápasy prežívajú tí ich tréneri. Samozrejme, toto je tiež pravda. Ja som tomu veľmi rada, pretože tie decka, myslím, že už čakajú na to kaučovanie tých svojich učiteľov aj trénerov v iných športoch. Takže môžeme byť len radi, že je záujem zo strany učiteľov telesnej výchovy, a ja ich týmto všetkých pozdravím a ďakujem im. Počas celej súťaže bol prítomný aj Ľubomír Vinka, teda basketbalový tréner, ktorý, ako sám prezradil, prišiel aj pomôcť, ale aj sa popozerať po nejakých tých talentoch. Prišiel som si pozrieť chalanov do výberu na basketbal do budúcej sezóny. Takže a vypomáham pri turnaji. Zatiaľ to ako vyzerá? Je z čoho vyberať? Vyzerajú tu šikovných a vysokých chalani, to je dôležité. Takže len ich koordinovať, ich pohyby, naučiť sa hrať a pohybové hry nejaké, potom smerovať na basketbal, na volejbal, na hádzanú. A vy ste, pán Vinka, už dlhodobo pri tom basketbale, takže môžeme hodnotiť tak ako pri iných športoch, že sa nám trošku zvyšuje ten záujem o ten basketbal? Ťažko povedať, tie deti sú nerozhodné, oni tápu v tme. Nevedia, ako na školách neexistuje povinná telesná výchova a oni nevedia, čo to je pohyb, niektoré deti. Takže ako musíte ich naučiť chodiť, ovládať svoje telo, koordinovať periférne videnie, priestorové. Takže je to ťažké. Zástupcovia viacerých športových klubov aj v dôsledku týchto slov pristúpili k tomu, že začali vo veľkom pracovať s už najmenšími deťmi, aby si z nich postupne vychovávali svojich budúcich členov. Ako sme sa dozvedeli, po vzore hokejistov, hádzanárov, atlétov, futbalistov či mnohých ďalších, už na túto cestu plánujú nastúpiť aj v basketbale. Plánujeme. Dohodol som sa už v podstate s pani riaditeľkou tu na škole, že si zoberiem prváčence, druháčence. Ja robím v škôlke s malými deťmi nejakú pohybovú prípravu sem tam, keď mám čas. A dúfam, že mám taký projekt, kde by som chcel zapojiť do toho všetky základné školy, a kde by hrali v podstate medzi sebou súťaž celoročnú tieto malé deti, a na konci sezóny sa to vyhodnotilo. A to by bola veľká pomoc pre šport, teda aj hlavne pre basketbal. No a po tejto pozitívnej basketbalovej vízii ešte spomeňme, že po vynikajúcich výkonoch si prvenstvo vybojovalo to spomínané prekvapenie, teda žiaci základnej školy Pavla Mudroňa. Zástupcovia 8-ročného gymnázia skončili druhý, nasledovala základná škola Alexandra Dubčeka, ďalej Hurbanova, a všetko to uzavreli žiaci základnej školy Aurela Stodolu.